Nazdar milí ľudia, moje meno je Nosferatu IV a ja vás vítam u prvého rozboru filmu. Tentokrát tu budeme mať horor, ktorý sa volá Terrifier 2. Takže, toto videjko som díval, teda vlastne tento horor, o 23.51 do asi tak 2 hodiny ráno a dačo niečo proste pretrtil. A díval som ho na repráku, takže negrcadil len moje oči, ale aj uši. Prvne sa však pustíme do samotného komentovania tohto hororu, by som vám chcel povedať, že toto video bude obsahovať spoiler. Takže pokiaľ si to nevidel ešte, tak bež a keď stačí ti len zhruba vedieť, o čom to je, tak pokračuj ďalej v pozeraní tohto videa. Prvne teda ešte začneme, chcem vám povedať, že tento horor je extrémny krvák, alebo skôr Big Mega vypredaj kečupov a pretlakov. Pretože, áno, tieto scény sú dosť nechutné, ale od pravej krvi to má naozaj že ďaleko, pretože povedzme si, kto má prosím vás oranžovú krv. Náš príbeh sa toto začína tým, že sa ocitneme v Marnici, teda nie vlastne my, ale skôr Terrifier. Takže, pretože my vlastne ešte žijeme, ale Terrifier, ktorý je povestný tým, že je masovým vrahom a oblieka sa do kostýmu klauna, lenže tak nejak to není on, pretože on zomrel pri poslednom zabití obete. Ale kto to potom je? Nezomrel či jak je to? No a toto si povieme časom. Takže ale poďme späť k tomuto hororu. Terrifier je clown, veľmi nechutný, počas celého filmu nerozpráva a robí také hlúpe pantonímum a pohyby, že už iba pri tom, ako zabíja svoje obete, vám príde aj z toho zle, ako sa v tom vyžíva. To je úplne že nechutné. Naozaj vám chcem upozorniť, že niektoré scény v tomto horore sú len pre silné povahy, pretože naozaj to obsahuje hektolitre lacného oranžového kečupu znázorňujúceho krv. Ale i cez to, že to je vidno, že to je umelina, tak si myslím, že úplne zabudnite vnímať farbu krvi, keď budete pozorovať, ako zabije jednu obeť za druhou, a to čoraz chladnejšie. No ale proste náš Terrifier je milovník sadizmu, krvi, utrpenia. Do piče. Čo potom robí v horore? To akože inakšia práca sa mu neušla, však mohli skľudne robiť do meserstva a mohol sa tam aj kúpať. Ale asi ľudia krajšie kričia pri zabíjaní, ako prasata kvičia. Ale späť k príbehu. Ako som vravel, Terrifier ožije a vymrdá sa z Marnice. Ešte predtým skúša nejaké nové doplnky, konkrétne oko doktora z Marnice, ktorému vytrhne, ale asi to nebola jeho farba, lebo doktor mal nosiť okuliare, keď mu ho vyrval a potom následne ho jebolo zem. Za to dali ľudia, proste, ktorí by ho potrebovali, napríklad taký Nick Fury. Čo by za to dal, aby nemusel polovicu filmu chodiť s páskou na oku ako lacná náhrada Pirátov z Karibiku? No ale to je vedľajšie. No a proste keď Terrifier zistí, že to oko bohužiaľ nebolo to pravé, okaté a zajebal si pritom celý svoj habit, pôjde do práčovne kúsok v meste, tam si teda dá to vybrať, vypratie veci a bacha. Jediné jeho a zatiaľ prvé plus je, že dodržuje hygienu, teda aspoň svoju, keďže jednej obeti vylial kyselinu do tvare a inej obeti zas nasypal sol do otvorenej rany na chrbáte. Ale keby to robil aspoň normálne, nie on si pri tomto tú sol vyhadzuje do vzduchu ako sneh a nechá to na ňu padať ako snehové vločky. Ale čo sa mu môžeme čudovať, keď jeden deň strávil v mrazaku v Marnici, asi si už zvykol na chlad. Počas toho, ako si perie veci, sa spoznávame aj s novou postavou, dievča. Áno, dievča, pretože jej meno počas celého filmu nepadlo, tiež šibunová tá ako Terrifier, oblečená v klanovom oblečení. Lenže s tým rozdielom, že viac menej ona nezabíja, ona je niečo medzi jeho malým sluhom. No a vlastne tak trochu viacej aj veľmi dobrý daber, pretože toto dokázala normálne, že napáliť cienu, že volá jej brat Jonathan. Lenže boha, keby sa aspoň 30 krát počas jazdy autom za ním a telefonovania s ním na party nespýtala, že či si to ty, že znieš čudne, miliónkrát sa o to spýtala, takže miliónkrát mala podozrenie, ale aj tak tam šla.
čo chápem, keďže mu trebalo pomôcť a ešte pred večerom ho nazvala šibnutým a divným, pretože študoval toto fotky s vraždom Terry Fera a bol jeho veľký fanúšik, pretože si povedal, že Terry Fer je mŕtvý a tak prečo nie si ho pripomenú tým, že by som sa rád mrdol do jeho kostýmu. No a potom vlastne príde tam scéna, keď Terry Fer je s tou jeho dcerou, sestrou, kurva, ona to tam vlastne nič o nej nevieme. Proste z druhej časti, takže ju budeme volať proste spojenec, spoločník, sluha a daber. No a proste začnú si tlieskať v tom, ako sú v tej práčovni, hrať tú detskú hru, keď si ťapate dlaň od dlaň a vtedy uvidíme uhol pohľadu, že ona vlastne tam ani není, lebo v jednom proste v tom momente si sám tlieska, takže mi to prišlo v tej chvíli také, že určite to musí byť jeho dcera a že ho vidí iba on, lenže žiaľ, videli ju všetci, ale proste na začiatku v tej scéne tam chvíľku nebola vidno, takže nechápem, na čo to tam bolo vlastne ten kúsok, bola to podľa mňa že úplná zbytočná scéna. Ináč, nemal by som to zabudnúť rátať, že koľko vo filme zabije Terry Fer ľudí, takže už tu máme vlastne dvoch ľudí, pretože ako som rozprával a opral si tie handry, tak zabil tam pri dverách práve toho chlapika, ktorý tam pracoval, takže to už je druhá obeť. No ale presúvame sa do domu, kde poznáme dvoch súrodencov, Sienu a Jonathana. Siena je staršia, Jonathan je mladší z nich dvoch. Siena po nociach pracuje na svojom kostýme Valkyrie, ktorý pre ňu toto načrtol jej otec, pre ňu sa zbláznil a opitý s autom vrazil do elektrického stĺpu a neprežil to. A toto zatiaľ čo Siena je kreatívna, náš Jonathan je taký malý pošuk, pretože on sa so smrťou otca nevyrovnal tak dobre ako segra jeho Siena, ktorá tvrdí máme, že to iba hra. No a tak Jonathan ako každé 12-ročné dieťa na Slovensku študuje príbeh v kostýme klauna, ktorý sa umelecky volá Art the Clown a umelecké meno, no. Pre mňa to bude furt iba vtipný klaun, čo maluje kečupom, ale priznám sa, že tie krvavé scény a zase som pri nich dorytí a frázy boli dosť nechutné, pretože Art má očividne veľký záľusk na vnútornostiach. Good appetit. Dúfam, že sa práve napchávaš. No a v tú noc je na zaspí pri reklame o klaunovi Artovi, kde chcú otvoriť novú reštauráciu u klauna a to, čo predtým nezaspala videla v telke, sa jej následne prinieslo do sna. Ocitla sa v tej reklame, kde prišiel nakoniec ako špeciálny host klaun Art a všetkým deťom dal nejaké darčeky, nechutné cukrovinky a potom ich následne všetkých pozabíjal. Jediná, kto prežil z toho sna, bola vlastne Siena, ktorú ochránila Dika, ktorú jej dal jej otec ešte predtým, keď bol viac menej pri zmysloch a nezomrel. S tými slovami, že raz budem mať pre ňu veľký význam. Zobudí sa potom z tohto sna uprostred noci a tá Dika, ktorú odrazila plameňomet klauna Arta, zapalila jej krídla na kostým Valkyrie a začala jej horieť v izbe. Mama to neskôr potom uhasila a ráno jednu celú hodinu predtým, že sa vybrali do školy, Sienu zdrbávala kvôli tomu požiaru. Jako keby do piči ona za to mohla, že sa preniesie do nejakého virtuálneho sna a clown Art proste za toto bude tam všetko paliť a proste ju ochrání Dika, ktorá sa rozožeravie a potom jej zapáli krídla a zhorie skoro viac menej polka izby. No, ale poďme k tomu. Následne ideme do školy, kde Jonathan a kamaráti objavia mŕtve zviera a pani učiteľka ich pošle preč a zviera odpracujú. Jonathan je v triede a píšu písomku a z toho vie holé hovno, preto ti dá rozum odísť z triedy, vyjebať sa na písomku a skúsiť, že čo to dá aj zračie na vecko. Hej, vyjebeš sa na písomku, aj keď nič nevieš, radšej tam nič nenapíšeš, pôjdeš na vecko a skúsiš vytlačiť to holé hovno, aspoň do záchoda, keď na písomke, že už určite asi nie. No a vlastne Jonathan stlačia kľúčku, z ničo nič však uvidí pohyb a tieň a vydá sa za ním. Dole nájde klauna Arta a jeho spoločničku, ako sa hrajú s mŕtvým zvieraťom. Následne ho rozpitvajú a s vnútornosťami sa hrajú, ako si zvrhlú verziu flašky, následne Art asi položil nejakú otázku na pravdu
A poskok povie úplne niečo zaujímavé, na čo Jonathan, ktorý mal 10 možností, aby čo najrýchlejšie zmizol, zvreskne. A to bolo jeho prvé stretnutie s Artom a jeho spoločničkou. Tí ho vlastne zbadajú a začína sa lov na lesnú zver. Jonathan uteká, čo mu nohy stačia, a omylom medzi tým vrazí do učiteľky. Tá mu povie, že má stáť, ale celý zdesený z toho, čo sa dozvedel hry, fľaša s vnútornosťami mŕtvého zvieraťa, sa rozhodne ju nepočúvnuť. Učiteľka, ako každá skvelá učiteľka, príde zrovna vtedy, keď nemusia, nájde mŕtve dole, nájde to mŕtve zviera, z čoho obviní Jonathana. Ten následne ide domov a tam ho čaká dvojhodinový speeching od mami. Za ďalšiu vec, ktorú proste ako jeho segra nemôže. No následne potom ide Siena aj s kamarátkou do obchodu pre Halloween kostým si kúpiť nové krídla. Tam sa aj ona prvýkrát stretne s klaunom Artom, ktorý bude k nej zo začiatku viac menej gentleman. Uhne sa aj vo dverách, takže skoro cez neho následne bude musieť prejsť a ako víla. No a potom, keď ide platiť tie krídla, pretože sa tak ponáhľala od neho, tak si zabudla toto kabelku, kde mala peňaženku, pretože ho spoznala, tak opäť gentlemanský Art donesie tú kabelku. A vlastne toto môžeme pomenovať už jeho druhou vlastnosťou dobro alebo jeho skutkom. No a ona zaplatí, potom odíde, medzi tým však predávač bude nepríjemný na nášho klauna Arta, čo ho natoľko naserie, že ho rovno aj zabije. Takže tu už máme vlastne tretiu vraždu. Potom sa ide na Halloween. Siena si ide s kamarátkou do klubu, kde sa Siena prvýkrát skutočne ožerie a popri tom aj už je nevedomky polku extázy od jej kamarátky, čo bohužiaľ totálne rozmrdá na sračky, pretože ešte predtým užila Xanax. Jonathan ujde pred mamou, keď roztrhá poznámkový zošit s kresbami jeho otca, nazve ju kurvou. You're such a bitch! Don't you ever say that to me again! Art potom majstrovským kuskom znázorní pocity Jonathana, keďže slovo kurva znázorní po celom aute. Mama to zistí a nahnevaná volá Siene, ktorá je natoľko chytená z chlastu, že to jej mama započuje v telefóne v jej hlase. Následne však po prane si užije party, čo v preklade znamená piť môžeš, neožer sa moc a prídi domov po svojich. Jonathan teda ide po ceste, uteká od domu a zaturbí na ňo auto, v ktorom vlastne sedí Artová parťačka a pomocou svojho dabinského umenia napodobní hlas jeho mami. Ako ho volá, nech sa rýchlo vráti. Jonathan beží domov, čo mu nohy stačia. Mama medzi tým nadáva, komu to neodpustia, ako ho zabije, lenže stačí dať do prdele zo pár kuskov toaleťaku, umyť okno a zjaví sa v aute sediaci Art. A ten jednou rýchlou gulkou pošle mamu do prdela a je po vražde Jonathana zo strany mami. Jonathan akurát doletí domov, nájde mamu sedie za stolom s rozpičeným ksichtom, ako práve ide jesť. Jedlo samozrejme servíruje podova Art, ale daj ako sa mu asi nepáčila úprava jedla na tanieri, takže sa rozhodol, že ksichte Jonathanovej matky to bude krajšie. A bude to mať presne asi ten správny scary vibe, aby ukázal prstom na Jonathana, kde sa objaví z ničo nič Arto poskok toho klauna. A Jonathan sa rozbehne preč, clown Art za ním, tak nastáva súboj, ktorý vyhráva Art. Ale pre tentokrát to neskončilo vraždou, to by som mohol nazvať tretie plus, ale očividne neskôr ho bude chcieť zabiť, takže to asi ani nebudem brať do úvahy. Chlapca najprv brutálne rozkopal, no tak to už jasné, že neberem do úvahy, a potom ho uspal. Ináč som vám zabudol povedať, že medzi tým vznikla štvrtá vražda, posledná zatiaľ, ktorú tu máme, a to je vlastne tá mama. Naša daberka alias Poskoklauna Arta zavolá Siene, nadpodobný hlas Jonathana, ten jej hovorí, že musí prísť po neho, že je v opustenom cirkuse. Ináč zabudol som vám povedať, že medzi tým, ako sa Siena
Toto vybrala z jedno z dvoch kamarátok pary do klubu a piť a užívať si extázu, tak Art zabil zatiaľ tú druhú kamarátku, ktorá vlastne za nimi nedošla. No a potom následne zabila jej mamu, čiže to už je, si myslím, že 6 vražd a asi 15 ľudí zabitých počas nakrúcania reklamy pre klauna reštauráciu. Pre klauna reštauráciu vlastne, o čo mala Siena ten sen. Siena sa vydáva s kamarátkou po neho spolu aj s priateľom jej kamarátsky s Charlie, ktorý je tiež na cigany a ide autom. Charlie má na sebe tričko s nápisom Nepôjdem hlboko. Čo si myslíte, že som asi úplne odbočil od témy, ale bude to mať neskôr svoj význam. No a potom autom dojdu pri opustený cirkus a čakajú na Jonathana, lebo povedal, že príde. Lenže potom Siene oznámi kamarátka, že tu je ten cirkus, kde sa pred pár rokmi našla jedna z obetí, mladé dievčatko. No a on stále neprichádza, tak Siena sa rozhodne nečakať na neho a ísť ho vydať hľadať sama. Čo je úplne že logické, pretože sama ide v tme, v noci, v opustenom cirkuse, kde sa len pred pár rokmi stala brutálna vražda malého dievčatka a ešte keď vie, že ťa naháňa chladnokrvný zabijak v kostýme klauna asi v cirkuse. To je úplne super. Nevie, kde ho vlastne nájsť a tak mu zavolá, zdvihne to naša daberka, ktorá opäť super napodobní hlas Jonathana. Medzi tým sa Jonathan zobudza a uteká pred daberkou, čiže Artovou pomocničkou v Scary House. Charlie a jeho baba sa olízujú v aute, potom si šňupnú párno. Charlie sa toto pôjde vyšťať, medzi tým sa jeho baba, Sienina kamarátka, obzri na druhú stranu dverí, v okne napísané nebo nepôjdem hlboko. Takže už viete, aký to malo význam. No a vlastne Art zabíja Charlieho, to už je asi 7 vražda a 15 ľudí z reklamy, čiže dokopy 22 a hneď na to zomiera aj jeho baba, čiže 23 vražd. Nakoniec sa chystá zabiť Art Sienu a jej brata Jonathana. Tí s menšími zraneniami prežijú a Jonathan uteka zatiaľ, čo Siena, jeho segra staršia, bojuje. Tej sa však Art zbaví docela rýchlo, vyberie sa za Jonathanom. Ten sa rýchlo ukrie v skrini a skrýva sa za záves. A to som možnozaj, že toto nepochopil. Keď proste cez látku presvitá a znútra ho vidí Jonathan, tak ako je možné, že Art by ho z druhej strany nevidel? To vôbec nedáva logiku. No lenže asi ho nevidel, pretože toto záves fungoval ako v policajnej stanice vo vypočúvacej miestnosti jednostranné zrkadlo. No a tak vlastne Jonathan potom uteká, keď už není na blízku Art, ten clown, a zrovna keď zabočí, ocitne sa medzi Artom. Tam sa opäť strhne súboj, počas ktorého Sienu hodí z poschodia, to už sú tam opäť spolu na zem, a potom ju následne doboda dýkov jej otca, ktorú jej daroval, a hodí ju do vody. Siena pomaly zomiera, pretože sa určite za chvíľku utopí, ale do vody padne krv, ktorá začne vlastne reagovať s tou dýkou, o ktorej ich otec hovoril, že raz pomôže a vylieči ju. No a vlastne takže ju vyliečila a medzi tým sa Art pokúša zobudiť Jonathana, nič nepomáha, tak ho nakoniec ho začne chrumkať. Najprv ručka a potom to skončí u nohy. Následne Jonathana zachráni Siena a pôjdu jeden s ďalším súbojom, lenže v tomto má navrh Siena. Tá nakoniec asi na 5. pokus zabíja klauna Arta tým, že mu odsekne hlavu. Tu sa potom neskôr zoberie poskok, čiže daber, ako keby po našom, a utečie aj s tou hlavou preč. Následne po titulkovej scéne sa ukáže posledný záver z nášho filmu, ktorý je na psychiatrii, kde je zamknutá jediná osoba a obeť, ktorá prežila Artov pokus o vraždu, a tá začne grcať, takže je vlastne tehotná a nakoniec porodí, a čo iné by to mohlo byť ako klaunová Artová hlava. Tak a už je zase celý, už je komplet. Takže klaun opäť ožíva a tým končí náš príbeh.